Čo si tu priniesla? No tak túto svinu nebudeš niesť. Máš tvojich stará babka, ktorá sa hrá na mačku. Mimochodom, čaute ľudia. Gameplay a hrajem. Mimochodom, keď aj Granny. Aha. Ja som nám 100% neskryjal z video. Ale vyzerá jak Evil. A teraz to všetko zjedol. Nevidíš, ona je v tej krabici. Svinia. Tak dobre, ja všetko pekne vrátim. Do you take your mother for a fool? Reklama! Aj. Ranové, to kopidle skôr. Fúbové ranovenie. Ja budem čúvať. Aha! I do it! Bejong! Dobre ti tak. Poď sem, poď za mnou. Všetko rozbiješ. Aj to čo? Ne, ma nevidela. Mohla mačka, zlá. What the fuck? Za to tu na všetko na teba teraz tam hore zvednem. Ja si myslím, že čo je. A teraz to chytíš. Ešte jeden swipe a dám to. Heliojo, bejong, mňau. Je v tom dobrá. Som zase skočila. Reklama. Sprinky reklama. I did it. Ja som to dal. Tak teba, ty máš už len jeden smurf a si mŕtva. A mám už len dva možnosti. Jedna, že ona bude tu. Bábka musí byť niekde tu. A my sa rýchlo skryjeme. Ale ako to my spravíme teraz? Bolo by to najlepšie, keby tú telku zvednem na ňu. Ale... Ty teraz, mačka. Skúsme nájsť, či tu niekde nejaká skrýša nie je. To bohovo spravodlivé, tu nie je žiadna skrýša nie je. Alebo nech tá mačka, kde je tá mačka zlá? To zlúčká mačka. Kde je tá zlúčká mačka? Tu. Ona bola na vrchu. A po vale. Mimochodom, ak by si išla sem, babka je kde? Babka je momentálne tam. Ako pôjdem že sem, ona má proste, nemá šancu nájsť. Má? Jo? I did it? I did it! I did it! A toto je celý gameplay a MCAT.